Dámy a páni, v mene leteckej spoločnosti Slovakia, posádky pána kapitána Filipa Mera vás srdečne vítam na palube lietadla typu Boeing 757-200 na linke do Verony. Buďte takí láskaví a nefajčite prosím po celú dobu nášho letu. Lety spoločnosti Slovakia sú nefajčiarske. Náš let do Verony potrvá 2 hodiny a 35 minút. Ďakujem. Level position, please. Dámy a páni, uvedte prosím obradlo vášho sedadla a servisný stolík do zvislej polohy. Venujte pozornosť nasledujúcej demonstrácii záchranných a núdzových prostriedkov. Dámy a páni, pribúdajte sa prosím. Teraz vám ukážeme, ako sa zapína spona a ako sa uťahuje bezpečnostný pás. A takto sa odpútate. V prípade poklesu tlaku v kabíne sa nad každým sedadlom automaticky objavia kyslíkové masky. Ako náhle pritiahnete masku k sebe, začne prúdiť kyslík. Nasaďte masku na nos a ústa, upevnite popruh a kľudne dýchajte. Rodičia najprv nasadia masku sebe a až potom pomôžu deťom. V prípade potreby núdzovej evakuácie sa ulička lietadla osvetlí. Moje kolegyne vám teraz ukazujú umiestnenie týchto svetiel vedúcich k núdzovým východom, ktoré sú označené nápisom Exit. Núdzové východy sú rozmiestnené nasledovne. 4 vpredu, 2 za krídlami, 2 v zadnej časti kabíny. Všimnite si prosím, kde sa najbližšie núdzový východ nachádza, keďže môže byť situovaný aj za vami. Keďže čas nášho letu bude prebiehať nad vodou, teraz vám ukážeme, ako použiť plávaciu vestu. Záchranná vesta sa nachádza pod vašim sedadlom. Vesta sa navlieka cez hlavu, jej pokruhy sa upevňa v prednej časti tak, aby netlačili. Vestu napúknete trhnutím červených príveskov. Ak je potrebné, vesta sa môže napúknuť ústami. Lampička sa rozsvieti automaticky po horení batérie do vody. Nikdy nenapúkujte vestu vo vnútri lietadla. Dámy a páni, vo vreskách sedadiel nájdete bezpečnostné inštrukcie. Venujte im prosím pozornosť ešte pred časom. Ďakujeme vám. Dámy a páni, dovolíme si vás upozorniť, že z bezpečnostných dôvodov nie je dovolené používať na palube lietadla niektoré elektronické zariadenia a mobilné telefóny. Pred použitím akéhokoľvek elektronického zariadenia sa informujte u palubného personálu. Ďakujeme vám za pochopenie. Departure position, please. Thank you.